Vítajte pri druhej novembrovej epizóde relácie Týždeň vo filme. Tak ako každý týždeň sa budeme rozprávať o nových filmoch, ktoré nás čakajú tento týždeň v kine. Je tu so mnou Juraj Maliček, ja sa volám Martin Papšo. Ale ešte prv, než sa pustíme do tých noviniek tohto týždňových, tak si predstavíme niečo z poslednej doby, čo nás nejako viac zaujalo ako iné filmy. Takže sekcia Palec hore. Ideš. Tak dobrý deň, ešte raz večer a tak. No, môjim palcom hore teraz tentokrát je film Anora, teda snímka, ktorá prišla do našich kín z festivalu v Cannes, kde vlastne jej režisér Sean Baker získal aj takúto azda hlavnú cenu. Anora je príbeh v podstate taký relatívne konvenčne, a to pôsobí to konvenčne, je to príbeh o tanečnici erotickej, ktorá nadviaže intimný vzťah s mladíkom. Ukáže sa, že ten mladík je synom nejakých ruských oligarchov. A to, čo začína ako taká mileniálna romansa, akoby pretty woman pre mileniálov, tak to sa presúva do v podstate takej viac menej bizarnej vzťahovej komédiodrámy, ktorá dvakrát úplne zmení akože štýlové zameranie, aj vlastne žánrové. A je to veľmi vtipný film, je to pekne urobené. Je to jednoducho taký ten akože ambiciózny film, ktorý má ale obrovský divácky potenciál, a teda skvelé tam hrá Mickey Madison, a teda mňa osobne potešil obrovský herecký výkon Alexia Serebriakova, ktorý sa tam objavuje v takej epizódnej role toho práve oligarchu ruského. Dá to, že aj ako metafora, a je to proste veľmi vtipný film. Akže Anora za mňa. Áno, áno, súhlasím, je to dobrý film. Mne sa páčilo, ako ten vybavovač hlavný, čo vlastne išiel vybaviť za tých oligarchov zrušenia a nulovanie tej svadby, hovoril tej hlavnej postave, tej Anore, nejaké veci, ktoré ale ako keby hovoril tým divákom, že keď je hovorí, že čo si to predstavovalo, že teraz oni budú akože spolu žiť, tak ako keby hovoril aj divákom, že čo ste čakali, nejakú romantickú komédiu, to znamená, že tieto momenty tam boli akože vtipné, aj to, ako vlastne tých oligarchov vykreslil, kde tam vlastne prišli tí chlapi a človek je čakal, že teda mafiáni, že ju proste nejako zmlátia, alebo to z nej vytrieskajú. A to už ale neboli nie. Mafiáni, veď to. No, no áno, áno, presne, to je ten posun, akože ako sme my mali mafiánov v 90. rokoch, takých tých hrubokrkých, tak teraz už sú takí, čo nepotrebujú, akože asi by to zvládli niekoho odstrániť, ale vyriešia ináče to je to cez právnikov. nepohodlné. Áno, ako zbytočné starosti, hej. Jednoduchšie je proste mať právnikov a vybavovačov a tak ďalej. Takže aj tam proste luskol a hneď tam nabehol ten proste ten sudca, aby to riešil. Ten to nakoniec nemohol, ale akože áno, áno. Pekne to bolo vykreslené. Veľmi, veľmi vtipný, veľmi, veľmi vtipný film. Dobre, takže Anora. Anora, Tentokrát tak. Tentokrát sa zhodneme. Dobre, a poďme na tie novinky. Áno. No. A začneme hneď s No tak, Hurta Gladiátorom, dvojkou teda. Gladiátor 2, hej, presne. To je pokračovanie po koľkých rokoch? To bude takých 20 20 rokov, plus minus. Možno aj viac. Myslím, že 2001, tak nejak bol ten prvý. Takže to bude aj viac ako 20 rokov. 2000, 2000. Dokonca, dokonca. Takže Ridley Scott dnes v podstate pán v úctyhodnom veku, koľko má? 87, 87? myslím, no. Alebo 6, Sa vracia 6, 87 alebo 86. No počkaj, kedy je Ridley Scott? To je 86, on 37 sa narodil, takže Ridley Scott sa v úctyhodnom veku 87 rokov vracia k látke, ktorú nakrútil v úctyhodnom veku 67 rokov? Nie?
No 24, viacej, tak cez 60 63. niečo. Áno, tak no. Vtedy mu ešte mlieko tieklo po brade. A Pobrade, popri... v podstate Áno. mladík. V podstate No, áno, mladík. mladík, skoro by som povedal začínajúci režisér. Oproti takému Clintovi Eastwoodovi je to taký proste fracek, Áno, áno. neskúsený. No. No a Gladiator 2 sľubuje, že to bude podľa traileru ako veľkolepá akčná jazda. Ja za seba musím povedať, že Gladiator 1. ma nejak zvlášť neoslovil, ale ako ten film znesiem, dá sa povedať, že som si aj oblúbil. Akože to, že dostal vtedy Oscarov, to sa mi zdalo také, akože úplne pritiahnuté za vlasy, ale však nevadí. No a teraz to vyzerá veľkolepo, takže určite sa pôjdem pozrieť. A nech to dopadne, jak chce, tak verím, alebo chcem veriť, že tu pol druhá hodín, 2,5 hodiny to mám mať, 100 koľko, 147, 2,5, či to koľko? je taký štandard Ridleyho Hej, Scotta, dve a hej, pol hej, hej. hodiny, no. Tak to je super, to sa nudiť nebudeme To určite. tam nejako 148 to tam dokonca len. prestrihal, no. Takže 2,5 Hej, hodinky plus minus, to je taký jeho štandard zlatý. To, že to bude veľkolepé, to je jasné. On má tú formálnu stránku akože v každom filme postráženú. S tým obsahom je to tak občas krýva, lebo vlastne on nie je scenárista. To sú není vlastne jeho autorské príbehy. A to sa občas prejaví, že nie všetky jeho filmy sú ako a obsahovo tak na to úrovni. je Ako bez viem, že ty si názoru jeho toto. fanúšik, ale, A nie, že ale... fanúšik, ale akože rešpektujem. Keď vidím, tak rešpektujem, lebo aj ten Napoleon je vlastne veľmi v podstate, je to proste možno nekonečný historický film, ale je to film s názorom jednoznačným. Klan Gucci, takisto posledný súboj. Ja vlastne akoby možno akože z tých posledných filmov, čo mi ako tak najviac prekážalo v tom zmysle, akoby, že som to tak nezobral celkom, bol asi Marťan. Ale inak ja, akože, To pre bol jeden z mňa... jeho najlepších, áno, v Nie, poslednej nie, dobe. práve to bol presne ten film, ktorý bol až, teda sa povedať, až zbytočný, ale... Ale vrátim sa k tomu Gladiátorovi. Proste No. ten Gladiátor vyzerá že, ako veľkolepo, opulentne a teda vieme, že tá Ridley Scott posledné roky sa naozaj snaží aj o presah. Nie, že by sa nesnažil, ale teraz to má také intenzívne byť posledný súboj. A akože Gladiator 2, super, pôjdeme sa pozrieť. Hey, ale on sa snažil o presah vždycky. Viete, Thelma a Louisa, to je v podstate taký feministický film, podobne ako Posledný súboj. Takže on to No, tam mal vždycky. Thelma a Tým Louisa, spôsobom. Prosím? no, Thelma a Louisa, akoby, akože, ako je to G.I. femini... Akože Jane. je to femini... Aj akože Waterlex, tam je dnes... silná ženská postava. O tej téme, akože dnes už to nie je také jednoznačné, lebo zase tam v podstate najdôležitejšia mužská postava, ale áno, tie filmy majú proste myšlienku, takže ale aby sme nerozprávali o Gladiátorovi 2 toľko, ako ten film bude trvať, tak sa posuňme pokojne k ďalšej snímke. Presne, presne, áno. To bola dobrá A poznámka. to je otázka budúcnosti. Tak sa volá ten Otázka film. budúcnosti, áno, otázka budúcnosti je to vlastne, pokiaľ viem, tak druhý celovečerný film autorský Maroša Brázdu. On natočil vlastne akoby v Lani taký ten veľmi zaujímavý dokument o významnom slovenskom filmovom tvorcovi Eduardovi Grečnerovi, akože veľmi dobrý film, veľmi silný. No a teraz vlastne Marian prichádza s filmom, ktorý v podstate je dokumentom opäť a je to dokument otázka budúcnosti, ktorý v podstate začal vznikať na Stužkovej, pokiaľ viem, jeho dcery. A mám takú, ja teraz neviem, či môžem vynášať, ale ja som, akoby, bol som No vynášaj, vynášaj, samozrejme. Stretol som sa s Marianom, ktorého srdečne pozdravujem, som sa s ním stretol vlastne tak, akože, ako pár dní po tej Stužkovej a hovoril mi, že tam bol, že robil teda také domáce video a že tam vidí fantastický návod na film. Čiže jeho si zavolala akože dcera, že táto natoč nám No však normálne, video ako ideš, zo ako Stužkovej. rodič, tak ani Jasné. proste, vieš, ideš na Stužkovú s kamerou, vieš. Že nešiel tam s tým zámerom, že idem natáčať dokument. Nie.
Akože... Ako najprv natáčal proste ako domáce video a proste na základe toho, lebo ten, to je dôležité, že tá služková sa vlastne konala v deň volie. parlamentných. Áno, v Lani. No. A vlastne, a tam sa proste, jak to dopadlo, no proste, ako ja sa veľmi teším, to bude skvelé. No a, ale teda treba povedať, že vlastne aspoň z tých distribučných materiálov, čo som sa dozvedel, tak to by malo byť, že vlastne všetci tí študenti toho gymnázia, neviem, to bolo v rámci ročníka, alebo dokonca celého, neviem, či striedy, alebo z Ročník, celého rok, rok. ročníka, celého No. ročníka, tak všetci tí študenti idú študovať do zahraničia na vysokú školu. Teda tí, čo pokračujú na vysokej škole. A bez A výnimky. čuduješ sa? No, tak A nie, čuduješ nečudujem sa? sa. A k tomu je, to som ti Tam už máš akože... jasný kauzálny vzťah. Tam máš jasný kauzálny vzťah voľby. A teda, a podľa výsledku sa zariadili. Ako, vieš, ako mladí ľudia vedia jazyk, akože to, čo my už, akože veteráni, vieš, To my boli už to skysneme, ale tí s tým karnevalom, hej, čo mali to tie neboli masky oni, ale dôchodcov, nie? neboli to oni, ale má to tam ten, tako ten, tento Jasne. proste. Všetko, všetko jedna banda. Inak týmto odchodom do zahraničia sa vyjadroval nejaký politik Smeru alebo proste Hlasu alebo ten koaličný. Ať si dol! Prosím? Ať si dol! No nie, nie, nie. V tom zmysle, že ale on sa vyjadroval nie tým, čo chodia študovať, ale čo, ako zostávajú tam, hej? Lebo ísť študovať do zahraničia a potom sa vrátiť s tými vedomosťami, skúsenostiami nejakými, to je fajn a potom to vlastne zužitkovať tu. Ale on reagoval na to, že ľudia odchádzajú, v podstate ako, že emigrujú preč, že tam potom zostanú No žiť. jasné. A na to hovoril, že no ale však to sme chceli, aby ľudia odchádzali, nie? No tak, takže vlastne všetko je v súlade s Všetko je plánom, v so poriadku. zámerom. Presne tak. Všetko je v poriadku. No. A my si to pozrieme aspoň v Takže, kine. a teda film určite to bude skvelé. Otázka budúcnosti prichádza do kín. A môžeme ísť na posledničný film. Čiže toto bol slovenský dokument do Slovensku a ďalší bude tiež slovenský dokument do Slovensku, tak sa nám to pekne zbehlo, že za jeden týždeň dva dokumenty slovenské o Slovensku. Slovenské a Tak. žiadne iné, ako by povedala pani Martinka. Áno. A teraz akoby doslova, že úplne jak naplňame spoločenskú objednávku. Presne. No a teda Ešte aj v ideme na názve to film. má to Slovensko, síce nie Slovensko, ale To je Slovakia, latinský, ale dobre. to by mohlo prejsť. Tá latinčina predsa len to vieš, že Uznáme keď to. cesta Dobre. Slovakia, no, Via to uznajme Slovakia, to. nie Viva Slovakia, na No. to máme tiež spomienky. No, Via Slovakia je dokument o takom turistovi, nezvyčajnom, Slavomír Duchovič, mladý muž po 50-ke, ktorý sa vlastne vydáva na cestu okolo Slovenska, ale doslova okolo Slovenska, akože ide naozaj po takej tej akože čiare. Ide najprv juhom, potom ide východom, by mali ísť, potom ide severom a potom ide vlastne západom a vlastne začína a končí asi v Bratislave. Tá cesta by mu mala vlastne akoby taká vnútorná očista, akože on mal nejaký problém s drogami alebo proste nejaká akože a Slovensko vlastne z toho dostane. Uvidíme, čo od toho čakať. No, No, takže jak si malebné hovoril, že kultis. hej, na všetky svetové strany, hej, politika všetkých svetových strán je tu Tak prítomná, jak si hovoril, toto je cesta juh-sever, okolo. áno. A teda spája to, áno, presne, ten príbeh, nejaký životný príbeh, aj možno nejakého prerodu a s takouto prírodopisnou stránkou toho No. dokumentu. Čiže uvidíme pekné kúty. Do toho by mohol Duchoň zahrať, To zaspievať. asi nie, ale veľa dronových záberov tam bude a to bude také akože, to môže byť pekný film. Áno. Taký, akože... Tam ale záleží samozrejme od toho, aké sympatie si vytvoríš tomu hlavnému predstaviteľovi. Mne to trošku pripomenulo, ak si pamätáš film, to nebol dokument, ale hraný film s Reese Witherspoonovou. Wild sa to Hej, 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 volalo, hej, hej.
tak to tiež akože ona riešila nejaké svoje osobné veci a potom sa vydala vlastne na nejakú púť divočinou a potom, ale mne bola tá postava taká nesympatická a teraz vieš, keď tam má nejaké otlaky alebo niečo, tak si hovorím, no tak čo, tak máš a mne to nejako netrápi. Tak aj túto je dôležité, vieš, keď on tam hovorí, že teraz neviem, či to zvládnem, tak keď ti nebude sympatický, tak si povieš, no a čo, no tak nezvládneš. Tak to je Ale dôležité, tak akože akože ten nakoniec to vzťah. určite zvládne tam, akože to sa, akože to zase, akože, že, akože čo skončí, kde v Čaci alebo na Kysuciach, to už dotiahne, keď začne, ale tam akože nič proti teraz toho, hoci aké by som mohol použiť, akože nechcem, aby to vyzeralo nejak tak, ale proste tento typ dokumentov neskončí tak, že proste nedôjdeš. Evidentne, aj to máš napísané, že on to prešiel, 82 dní, 1870 kilometrov prešiel, adrenalinové akcie, to bude taká, ako, môže to byť ako taký turistický bedeker, v horšom prípade a v lepšom to bude taká akože výpoveď. Uvidíme. Pôjdeme sa pozrieť na slovenské filmy. Treba chodiť z povinnosti a zdá aj, takže treba via Slovakia sa ísť pozrieť. A slovenské dokumenty, tak to už máme vybudovanú peknú tradíciu s množstvom Presne, renomovaných tvorcov. presne. Títo nepatria takým tým keby najfrekventovanejším, ale treba pozerať aj tých, ktorí nie sú až tak známi. Lebo tie námety vyzerajú pútavo. Obidva. Áno, a ešte si tu čítam, že o hudbu sa postarala režisérová kapela Červený bicykel. No. Takže oni ho sprevádzali potom asi na tom bicykli. Alebo skomponovali hudbu pre film, no to už je viac menej jedno, ale tak však uvidíme. No a to je všetko vlastne z druhého. Novembrového vydania. Áno, áno, sme to Áno, áno, prebehli. áno. Tak Uvidíme sa v Čo? Však kine. prebehli sme. Dovidenia v kine.